Dneska ideme natáčať hru Happy a je tu so mňou Oliver. Dobrý deň všetci. Takže dávajte odbery, lajky a začíname. Poďme. Som ready. Poď. Ideme na to. OK. Toto je Oliver. Toto. Knajmeister. Práve začíname, teleportuje nás. Čakáme. Takže Začíname. ja sa idem kúknúť semka, či tu čo není ešte rýchlo. Nová taktika coinová. Všetky Vlastne poslať. ani napadom. Ideme ďalej. Ja tam pozor. Čo slova? 14% na killera. Nie. Je to Tereza. Tereziny, pizzaniny. Rýchlo. Mrkva. Musíme rýchlo. Mrkva. Kde je mrkva? Bagel a bean. A, tu je mrkva. Mrkva. Mám to. Ja som stihol tú hlúpu mrkvu tam dať. Idem na lemon. Ja idem na mäsko, fajne. Navarím do večera. Kde lemon? Máš? Mám lemon. OK. A nemáš oné? Donát bez polevy? Ja som mal... Tu. Kde? Zadu úplne. A čo je zadok? Nie zadok. Ale zad. Tak. Mám. Tu sú dve. Po mne. Som mŕtvy. Juj. Nechaj ma. Je po tebe? Nie, stále za mnou. Nie, ide. Mám 2 životy. Nikto ma nevidel. Nič sa nikdy nestalo. Hranolky. Kde sú tu? Juliano, Aura, vezmi si ho. Tommy Brev. Verubaje. Mirate. Beans. I love beans. Ja. Poďka. Idem. Mám kopítek. I love beans. Je tam. Idem sa. Nechaj si ho, nesom ho. Tommy Brev. To mi nechajte. Ne, mám to. Prinesi mi banána. Oni ho dali, oné. Kde je lekáreň? Lekáreň? To je tam, ako je ovocie, tak napravo od neho. Tuto. Aha. Toto je ovocie a tam. Snake, nie predo mňou. Ale oni ho stále zamrazujú. Oni na neho stále dávajú magnet. Vane, že has diet. Ty máš koľko questov? Jeden. A koľko máš v druhom? Jednu vec. Ja som práve dokončil druhý. Ty po mne, mám 2 životy. Pasta. Tu je pasta. Idem pre Nanuka. A kde je? Nanuk je v mrazničke. Ale či nevieš, kde je oný robot? Pri Potrebujem. mrazničke. Čo, ja som v mrazničke. No nie. Okej. Počkaj, ja potrebujem ísť do nemocnice. Ja ťa vidím. A nedávaj si preč rýchlosť, aby si ich mohol utiecť. A kde je teraz? Že nie je pri ovoci, zmizol. Vidím ho. Ide pre Auru. Juliana Aura. A boli v...
Kde je poď sem ku onemu, jak sa to volá. Poď sem. Potrebujem banán. Počkaj, chcem ti... Tu máš magnet, ber, počkaj. A daj mu ho. Neviem, kde je. Tak ho nájdi, tam je. Čávko. Dobre. Bežíme. Díky, ja už bežím, ja už tam idem dať poslednú vec. Ja ešte len druhé robím. Poď. To banán. Idem domov. Nechoď bezo mňa. Čau. Nie. Musím. Budem ťa spektatovať. Na mne je to. Tun. Koľko mám peňazí? Juhuhu, 156. Bo si rič. Čo? Si rič. Je. Choď na mňa. Kde si? Ja tu si. Ty si na tom istom, ty už bereš poslednú vec, nie? Ne. Kde je zubná pasta? Tamto, veď si mal tuto vzadu, aj tu je. No. A koľko ešte vecí? No. No bež. Speedrun. No už nejaký bavlnený, či nejaký farebný meč. Pekný. A dá, koň. Som hovoril, že tu bývajú koňy. Taký. Aj s koňom. Ideme do lobby? Hej, počkaj, len zistím. Ideme? Yes, 216 koňov. Tak ideme do lobby. A čakáme na Olivera. Kde je Oliver? Počkaj na mňa. Kde si? Ja neviem. To čo je? Mačka, suky. Ja som v ďalšej hre. Vybujem sa. Hneď sa ťa napojím. OK, ja idem zatiaľ na parkovisko, nie. Čo je? Elimination. Your escape. OK. Kde si? Neviem. Tuto. Kde si ty? Idem. Ideme, poď. A ideme druhé. Sme 9. Takže 8 budú utekať. OK, už natáčame 8 minút. Choď sa kúknúť tamto, do tej miestnosti, tamto. Dobre. Tam je väčšina. Koníky. A tuto je veľká šanca, že budú tie eskalátory. Tie... Nie, to nie. Neviem, jak sa to povie. Oh no, we got locked it. Čo? Poď sem. Tuto je najväčšia šanca na to, že tu bude dačo. Ako už idem. Dobre. Na pohode. Koní. Ten je dobrý. Je rovno pri mne. Super. Tu je dačo. Hneď. Donut. Tu je hneď vedľa donut. OK. A kde je oný robot? Rovno on nemá ten skin asi. Kde je? Ja ho nevidím. Ja šprintujem, jaká je tu úloha. Kde si? A bežím. Tak veď on nie je za tebou. No ale chcem trošku rýchlejšie mať veci. Je speedrun. Berem pesa. Peppa. Vidíš ma? Ty bereš nie psa, ale Pepu. Peppa Pig? Juj, pri mne. Robot? To sa rímuje. Robot, poď tu. Kde si, Oliver? Pri chobotovi. Pušneš ma? Alebo teba mám pušnúť? Nemusíš, zbieram koiny. Peng. Ja aj Nanuk. Juj, on je tu. Nevšímaj si ho. Ja berem práve popsicle. To je Nanuk. To je Nanuk. Rovno pri mne. Rovno som dostal taký Máš koľko jumpscare. vecí? Vonom.
Treba mi zmrzlinu. Ja už mám prvý Jony. Zmrzlina. To všetko tu je Toto. okrem zmrzliny. Ja viem, kde je zmrzlina. Kde. Tamto, ako sú hranolky a všetko. Vážne, ja som išiel do mrazničky. Dá zmysel. Nedáva to zmysel. Prečo? To poďte mačku. Už si našiel zmrzlinu? Ne. Lebo ja vidím stať auto. Počkaj, ja potrebujem zmrzlinu. Zmrzlina. Tu je. Vidíme presne tú istú mačku. Ja beriem nejakú tú čiernu mačku a ja potrebujem žlt-oranžovú mačku. On je tu. Ja teraz potrebujem z mrazničky to meso, vieš čo myslím, ne? Viem. Počkaj, ja ťa pušnem. Už neskoro. Aj po zmrzlinku. Tuto. Muzinka. A vieš, kde tá mačka? Zhnila mačka. Som ho tam položil, lebo som ho nepotreboval. A tu je Kačer Donald, farmu mal. Kačer Donald. Počkaj, tu je oný. Tu je... Tak to nič nie je super. Na čo som to išiel? Na nič. Kačer Donald, farmu mal. Chcel som ťa pušnúť. No, pušol som ťa. To je dobre, či nie? Potrebujem popcorn. OK, jedem pre ogurt. Ogurty sú v mrazničke. Popcorn. Aha, ogurt. Popcorn. Mám ogurt. Ogurt? Hej. Mám popcorn. Počkaj. Už. Prinesi mi brokolicu, prosím. Jakú brokolicu? Brokolicu. V tejto hre je brokolica? Brokolica. Jaká brokolica? Brokolica. To je blok. Pomoc. Run. Speedrun. Rýchlo. Tu mám. Grape. OK. Jogurt. Grape. Oliver, Čo? práve ti hovorím s Bohom, kamarát. Do vytrenia. Dobre, akurát ide po mne, ak si ty vyššie, to je aká náhoda. 156 zase. Escape 5 times. Raz som stihol skôr než 5 minút. Vyši. Získám grape. To je tvoja posledná vec? Ne, ešte. No super. You don't see me? I am not Šprint daj. Pán, ty nemáš sprint? Jaj. Ideš domov? Ešte toto posledná vec. Čo? Jaká? Jaj. Parky. To si jak stihol? Čo? To si jak stihol zobrať, veď to už bolo na poslednej neviem jaká stotina. Idem domov. Veneran? Bye. Ne, do lobby. Doby, ok. Ja si idem kúpiť on. Jak sa to volá? Nie, Skin. Už má na skin. Čo, veď ty si mal skôr na skin. Zase si rýchlejšie. Kúkam. Stop. Nie. Ne, to už mám. Zakúknem, čo mám v inventári. Killers. 2x chef, 2x factory defense. Raz happy, raz Vicky. Ideme. Poď. Sme 4. 4. Videl si toho
Pancake'a. Mam pancake. Mam pancake. Tubu, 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 mam pancake. Takže, Oliver, poď sem. To je to najlepšie. Ty si... Ja som ti, počkaj, ja ti to dám. Aby to neznilo. Hej, coin. Poď sem. Magnet. Ber. Ty to zobereš? Ne, nemôžem. Počkaj, ale ja to nechcem. Musíš Ja tam... to vymením. Ja už mám jednu. A kde je aspoň? Vidíš ho? Nevidím. Ja to asi nie som. Nie som to. Vidím ho. Zobereš? Čo? Oný magnet. No už je na zemi, takže už nič. Ja potrebujem pomarančový džus. Obraz. Ja viem, kde je pomarančový džus. Nestiam. Mám ho. Nie, ja som zobral buter. Buter. Zobereš mi mlieko? Nemôžem. Ja tu získam jednu veľmi dôležitú vec. Rýchlo. Juhuhuj! Chill out. Mám prvý. Ja potrebujem pomoc. Oliver, pomoc mi. Ak mi prinesieš lieky, tak hej. Ale ja ti mám dojesť lieky, keď ma naháňa. No dobre. Už ma nenaháňa, už to v pohode. Jem lieky. Ja potrebujem mlieko. Ja lieky. Ja mlieko. Ja lieky. Ešte stále tu je mlieko, ok. Kde si, Miško? Díky, tu si ho vezmi. Ho nechcem. Čo je? Uznám, že ti to nevyšlo. To je nádhera, keď si mi to už nalestil. Ja som tu prišiel, som aj zabudol. Nie. Ti potrebujem. A toto asi tabletky. Hamburger, voda. Vodu potrebujem. Ja potrebujem vodu. Aha, to potom nepotrebujem nič. Na 2 skenery hotové. Čo si to dal na mňa? Čo si Michael Jackson? Lebo ja som Michael. Jackson. No, Michael. A, vidím robota. Ja som Sigma. Tak, Sigma, boy. ja som taký Sigma, že ma nechytí. Water, potrebujem water. Juhuhuj! Ja som taký Sigma, že ma nenájde. No, ešte najlepšie. Čo? Ja som povedala, že som taký Sigma, že ma nenájde a ide celý čas za mňou. To je logika, nie? A idem pre hranolky. Ja idem po hamburger. Ja som práve zobral hamburger. Hamburger rýchlo, keď mi nevidíme. No, Hranolky, akurát sa spavnuli hranolky. poďme. Strede, opatrne, poď so mnou. Ty ideš tam, kde ja? Asi hej, keď tam ideme obidve. Hej. Juhuj! Конечно, no to делать. Juhuj! Juhuj! Vezmi si ho. Prosím, nedávaj mi ho. Ty kokos. Juhu! Díky za pomoc. Chod sa kúknúť, čo je v banke. Mám poslednú vec odniesť. Ja idem. Kokos, ja som spravil džuk. Vidí tam? Čo? Nerovno za tebou. Daj. Kokos, ja potrebujem všetko z ovocia.
Bambus a banán. OK. Viem. Bambus, banán. Mission Impossible. To je Mission Impossible pre mňa, stále ide len po mne. Ja si to zatiaľ zbieram coiny. Akože môžem odísť, ale na čo by som dnes odišiel? Keď môžem mať coiny viacej. Nekrič, ukľudni sa. Ukľudni sa. Od mama. Idem tak, idem. Nestia. Tak, idem tu. Chceš mi pomôcť? Trochu ma naháňa. Ja už odchádzam s 3 životmi. No. A ja Je ešte... tu magnet, vieš o tom. Čo? Tu je magnet. Tak ho Dobre. si ho mohol zobrať. Aby si ho ešte zastavil. Zvaniš to. Spectatuj ma. I'm a pancake. Tup, pancake. Ešte tu si mal korno, ale OK. Čo potrebuješ? Banán. Banana. Banán, hneď pred očami. Ale kúkaj, aký je vygleštený. Ten som tu ešte nevidel. Kadiaľ išiel? Kúka. Spectatuj Posledný Happyho. si. Happyho spectatuj. Nemôžem. Môže. Nedá sa. Tak skús dať back. Si posledný človek. Znamená, keď ťa nájde, už ťa neopustí. Víš, Oh my god. ty posledná vec, ktorú potrebuješ? Hej. Bye bye, have a great time. Yeah, baby. Nemôžem dať emote, škoda. Bye bye. Mám stop. Lobby. I love a lobby. I love ta.